Zdravím vás, moji milí priaznivci. Medzi často kladené otázky patrí aj herpes. Čo s herpesom? Internet ponúka viac možností, napríklad dať si tabletky, ktoré posilňujú imunitu, tinktúry, mastičky a tak ďalej. Ale mali by sme vedieť o tom, že všetko ide znútra. A my navonok môžeme na ten herpes dať voľakú tú tinktúru, mastičku, ale pokiaľ neodstraníme tú príčinu, tak jednoducho tá choroba bude postupovať ďalej. A vy už to nespájate, že napríklad objaví sa vám pleseň na nohách, alebo začne vám hučať v ušiach, alebo ženy môžete mať gynekologické výtoky. Vy to nespájate s tým herpesom, ale príčina je tá istá. A tou príčinou je vlhkosť a teplo v dráhe sleziny. Keď spomínam slezinu, tak Číňania slezinu dávajú dokopy s pankrásom, takže nevnímajú to ako dva samostatné orgány, ale ako jeden celok. Pankrás a slezina patrí do toho jedného vaku a celé to nazývajú slezinou. Takže problém je v nej. Je tam vlhkosť, teplo. Ako sa to tam dostane? Buď z potravín, ktoré konzumujete, alebo ak pracujete napríklad v pivničných priestoroch alebo za chladiacimi pultmi, v tom prípade je dobré používať funkčnú bielizeň, ktorá vás chráni. Takže potrebujete chrániť ten stred, brúško, okolo pupka, podbrúško, toto musí byť chránené. A z jedla, keď konzumujete napríklad na raňajky zvlhčujúce potraviny, ako napríklad surové ovocie, zeleninové šťavy, jogurt z mysli, alebo mysli s ovocím čerstvým, alebo chlieb, maslo, šunka, alebo chlieb, syr, zeleninka. Toto všetko zvlhčuje. A táto vlhkosť spomaluje trávenie. A potom prídu voľajaké stresy. Zrazu tá vlhkosť zblkne a herpes je na svete. A ako sa brániť, keď už je herpes vonku, tak už tak ťažšie, ale dajte si na telové mlieko pár kvapiek, maximálne tak 3 kvapky, ideálne sú 2 kvapky čajovníkového oleja. Tento čajovníkový olej musí byť naozaj čistý, aby ste si ešte neprivyrobili ďalší problém. A toto si dajte na ten herpes. Bude vás to na začiatku štípať, ale čajovníkový olej aj dezinfikuje a urýchluje hojenie. A znútra doprajte si suché, teplé raňajky, a to sú napríklad kaše, teplé kaše, nie instantné kaše, ale z celých zrn. To znamená rýžová kaša z uvarených rýžových zrn. Pšenová kaša, tiež uvarená z tých celých zrn. Alebo ovsená kaša. A ak máte chuť na ovocie, tak tam pridajte kompot. To je také akurát. Do sladkosti vždy pridajte štipku čerstvo pomletého zeleného kardamomu. Odvádza tu totižto nadbytočnú patologickú vlhkosť. A čo k tomu? Prevarenú teplú vodu. To najlepšie naštartuje tráviaci systém. Bez soli, bez citrónu, bez ničoho, len čistú prevarenú vodu. Alebo, ak máte radi vajíčka a nerobia vám zle, že máte dobré trávenie, tak vajíčka buď na mäkko, alebo voľské oko, alebo aj praženičku. A k tomu si môžete dať zase teplne upravenú zeleninku a hrianku. Alebo môžete hrianku a fazulovú pomazánku, alebo cicerovú pomazánku. Toto sú teplé raňajky. A uvidíte, ak sa budete takto stravovať, tak herpes vás bude obchádzať. Teším sa na vás na ďalšie video a ak
ak máte pocit, že toto video vám pomohlo, tak pozvite sem do tejto skupiny o zdraví s hajnálkou svojich priateľov, známych. A ak vás trápia zdravotné problémy a chcete ich riešiť alternatívnou metódou, to znamená pomocou stravy a byliniek, tak som tu pre vás. Telefónne číslo, cez ktoré sa môžete objednať, je 0944 644 004 alebo mail hajnalka.tcm@gmail.com. Tí, čo ma už dlhšiu dobu sledujete, tak viete, že pracujem aj s takým novým prístrojom Bicom Modul 2. A čo tento prístroj vie? Napríklad úplne krásne sa dá zistiť potravinová alergia, ale takisto aj blokády, aké emócie vás brzdia a veľa iných možností má tento prístroj. Takže toto mám ako doplnkové niečo a naozaj dokáže toho veľmi veľa. Tak ak vás niečo trápi, kľudne sa mi ozvite. Teším sa na vás a teším sa aj na nové video. Ahojte.